Ale včera ste mi to sľúbili. Neviem, o čom hovoríš. Stal som tam pri dverách a za to, že som poskytol alibi Lukovi a Ďoďovi, ste sľúbili, že môžem pašovať s vami. Ale veď som ti vravela, že máme so žandármi dohodu, že nepašujeme. Zorka, neklamte mi. Tam som stal za dverami a počul som, ako im nadávate, že pokašľali pašovanie. Určite som im nenadávala. Ten zvuk cez dvere tak to tak skresľuje, vieš. Zorka, vy mi klamete. Nezabúdajte, že ako bývalý farár veľmi dobre rozoznám lož od pravdy. Hej, ako bývalý farár nerozoznáš hriech ocnosti? No aj to rozoznám. No tak prečo tak strašne túžiš pašovať? To podľa teba nie je hriech? Mami, si u seba? Aha. Chcete, aby som vašej dcérke povedal, prečo mamička už nemá čas štrikovať a sadiť rúže, že pašuje vo veľkom, hej? Pane Bože, ty to vidíš, ako sa z tvojho služobníka stal vydierač, že sa nehambíš. Dobre, trochu sa hambím, ale tu v Krivom sa pašovanie za hriech už dávno nepovažuje. A takže? Dobre, beriem ťa do kšeftu, ale odteraz jazyk za zubami. Mami, musím ti zmerať tlak.